poďme na nejaké ďalšie možnosti a ďalšie funkcie tohto Wordu. No, vrátime sa zase do ponuky rozloženie strany. Tam sme už boli. Ale teraz ideme takú náročnejšiu vec a to sú stĺpce. Niekedy ste možno videli, že bol nejaký článok a bol na jednej strane, ale v rámci tej strany bol rozdelený do viacerých stĺpčekov. Ako sa s tým teda pracuje? Poďme teraz zase na koniec dokumentu. No a zase dáme si novú stranu, Ctrl Enter. Teraz mi ju síce nedalo na záver, ale nevadí. Ja nemám. Musíte najskôr si zavrieť hlavičku a petu, že nechcete pracovať s tou hlavičkou a petou. Aha, zavrieť. Dvojklik, normálne dvojklikom. Tak? Čiže keď urobím dvojklik na hlavičku a petu, tak viem pracovať s nimi, ale neviem pracovať s bežným textom. A keď urobím sen dvojklik, tak zase pracujem s textom, ale nepustím ma do hlavičky a do pety. Ja by som mal aj vlastne teraz sem. No čo to mám po svojom stranu? To som musel mať tu. Tuto? Nie, nie. A povedz, že sem. Takže sem. Mhm. Takže si tam a dá si takto, áno? No, ďalšiu stranu, no? Dobre. Yes. Dobre. No. A teraz, ako sa robí s tými stĺpcami? Takže, ideme na ponuku rozloženie strany. Rozloženie strany, ano. To je hore, a potom stĺpce. Ano. A potom tu dole máme, že ďalšie stĺpce. Dobre. No a teraz tu máte také, že predvoľby. 1, 2, 3. To znamená, či chceme mať jeden stĺpec, dva stĺpce alebo tri stĺpce. My si môžeme dať tri stĺpce. A teraz dôležitá vec. Tuto máme dole, že použiť na. Lenže my to nechceme na celý dokument použiť, lebo to, čo už máme napísané, nechceme, aby sa zmenilo do stĺpcov. Tak my si dáme iba, že od tohto miesta ďalej. OK, výborne. No, na prvý pohľad sa nič také nejaké nestalo, ale keď sa pozrieme hore na pravítko, tak zistíme, že tu máme vlastne ten jeden stĺpček, tu máme druhý stĺpček, tu máme tretí stĺpček. Keď sa pozrieme na stranu predtým, tak tam som mal naozaj iba jeden jediný. To je mi to všetko spojené. Vidíte to na tom pravítku? Hore na tom pravítku. Hore. No ale mali by ste ho vidieť, že je rozdelené na tri stĺpčeky. Tam ho vidíte? Áno. Dobre, super, o to ide. No, ja som myslel, že na ďalších stranách. Mne to neviem, prečo tak to dalo. Tu sme, dobre. No, a teraz idem písať niečo do. Mne to nejako blbne s týmto. Ja si dám toto preč, tak. Idem písať niečo do prvého stĺpčeka, čiže napíšem, že toto je prvý stĺpec. To si to dám také väčšie, aby ste to lepšie videli. Áno. No a chcem, aby sme tam mali trošku viac, aby ste videli, že naozaj sa to bude zarovnovať do stĺpčeka. Takže ešte si tam môžeme napísať, že no, čo si môžeme dať. A bude aj druhý. Napríklad. A bude aj druhý a tretí stĺpec. No a všimnite si, že keď už napíšete túto vetu, tak ono vám to nepokračuje, hoci miesta je tu ešte dosť. Ono vám to nepokračuje až do konca, pretože tu máme ten prvý stĺpec, tu končí. Ako máme túto bielú časť.
No, to biele pravítko znamená stĺpec, to sivé znamená, že tam bude medzera medzi stĺpcami. Dobre, skočilo vám to aj tiež takto? Čiže pokračujeme v druhom riadku. A keby som, a teraz ideme len takto narýchlo tam niečo dávať a vidíte, že stále pekne vlastne ideme len v tom jednom stĺpci. Ďalej ma to nepustí vedľa, lebo píšem v prvom stĺpci. Teraz mám niečo písať, áno? No, hoci len také písmenka narýchlo, ako som ja písal, aby ste videli, že stále ostávame v tom prvom stĺpci. Uh-huh. No a teraz ja by som chcel zase niečo tu písať do druhého stĺpca. Uh-huh. A keď tam ale kliknem, tak ma to tam nechce pustiť do toho druhého stĺpca. Áno, písať. To vidíte, že ma tam nepustí. Musím urobiť jednu vec. Musím prísť na koniec toho prvého stĺpca, to asi sme, a teraz hore, ak máme rozloženie strany, tam asi tiež ste, ak nie, tak si kliknite na rozloženie strany. A tam je taká funkcia, že zlomí. Keď sa na to kliknete, tak sa vám ukáže takáto. A tam si dajte, že stĺpec. Tak a už ma to dá do druhého. Výborne. A už teraz môžete písať do druhého stĺpca. Čiže píšeme napríklad, že toto je druhý stĺpec. A zase bla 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 bla. Ja som tam nedal medzeru. No. A takže teraz píšem do toho stredného stĺpca. No a teraz skúste sami, že či by ste dokázali, ako to urobiť, aby som mohol pokračovať v treťom stĺpci. Dobre, tak to sa dám zase sem. Na koniec. Áno, musím byť na konci. Na koniec. Potom sa dám do... Kajte zlomy. Áno. Zlomy. Stĺpec. Áno. A už som... Klik a už sme tam. Presne tak, výborne. Takže toto je tretí stĺpec a zase bla bla bla. Takže vidíte, takto pekne vieme písať do troch stĺpcov. A teraz kedykoľvek sa môžem vrátiť do prvého, môžem tam niečo dopísať v prvom stĺpci. No a ja sa vrátim do prvého. Len kliknete do neho. To vás pustí už teraz. Môžem kliknúť do druhého, stade môžem vymazať niečo. A mám teraz pekne na tri strany. Text rozdelený na tri stĺpce. Dobre, ide to? No a teraz by sme to zase chceli vrátiť, že už mám tu nejaké tri stĺpčeky a chcel by som pokračovať odrazu teda ďalej normálne na šírku strany, tak ako doteraz. Takže zase prídem na koniec posledného stĺpca a tu idem na stĺpce, v tom menu hore si nájdem ikonku stĺpce, dám si ďalšie stĺpce, áno, tam si dám, že už chcem mať iba jeden a zase si dám, že od tohto miesta ďalej. Čiže zase odtade to pokračovať jedným. Predtým sme dali, že od toho miesta som chcel mať 3 a teraz mu zase poviem, že a odtade to zase budem pokračovať jedným stĺpcom. A teraz pozrite sa. Teraz ma sem dalo a ja môžem písať a teraz zase to mám normálne v jednom stĺpčeku od ľavého okraja až po pravý a môžem písať tak, ako som doteraz bol zvyknutý. Dobre, čiže takýmto spôsobom si viete vy tam vyrobiť stĺpce, koľko potrebujete. A zase by som mohol dať, že chcem odteraz mať 2 stĺpce a takto to môžem si prepínať, ako budem potrebovať. To je 2.
Ďalšie. No, ale vy ste už predtým asi klikli na 2, tak vám dalo 2. Doporučujem nepoužívať tieto. Tieto možnosti. Tam si neviete tie ďalšie veci vyselektovať. Aha, takže teraz čo mám, keď som si dala na 100, tam mám 2, takže tam si len jeden, alebo ako? Musíte sa podrieť. Čo tu hore vidíte? Vidíte to pravidko v kuse, alebo je prerušené to pravidko? Prerušené. Čiže máte 2 stĺpce. V strede máte také prerušenie, že? No, mám 2 stĺpce, mám jeden vľavo, jeden vpravo. No, tak dajte krok späť, lebo vy ste dali stĺpce a tu rovno ste dali 2. Uh-huh. A už je to spojené, že? Teraz to mám všetko akože. Áno. Tak teraz môžete ísť tie stĺpce, ďalšie stĺpce a dajte si 2. A dajte zase od tohto miesta ďalej. Je to síce trošku komplikovanejšie, ale vám to prináša viacej možností. Jako tuto, keby som dal stĺpce a 2, tak ono mi to hneď tento text nejako teraz zobralo do jedného. Hovorím, je to trošku náročnejšie, ale má to také potom lepšie možnosti, keď pôjdete cez stĺpce a ďalšie stĺpce, ako keď si tu rovno vyberiete. Aha. Keď pôjdem cez ďalšie stĺpce, mám viacej možností. Áno, áno. Uh-huh. Tam dokonca dá sa urobiť aj taká vec, že vám bude robiť automaticky napríklad čiary medzi stĺpcami. Čiže dám si ďalšie stĺpce a ja si môžem dať, že čiara medzi stĺpcami. OK, a pozrite sa pekne, mi tam bude automaticky robiť také zvislé čiary. Kde je čiara medzi stĺpcami? Takže sledujte plátno ešte raz. Aha. Kliknete do hoci ktorého z týchto stĺpčekov. No. Idete na stĺpce, no, ďalšie stĺpce a tu je čiara medzi stĺpcami, odkliknem si to. Áno. A dám OK. A už mi to pekne bude robiť čiaru medzi stĺpcami. OK. A mám dať aj toto? Teraz musím tú čiaru zakliknúť, lebo máte iba jeden stĺpec. Aha. Každá kruhu by ste mali zrušiť. Hovorím, tam, kde sme mali tie tri stĺpce. Keď mám jeden, tak medzi jedným nemôže byť čiara. Áno, a teraz? Teraz to môžem dať, áno? No. Potom ďalšie stĺpce, potom tu dám čiara medzi stĺpcami. A OK. Netreba tam to... Tu už máte nastavené. No. A keď to máte a teraz budete písať, tak vy sa nemusíte o tú čiaru starať. Ona vždy sa predĺží a skráti podľa toho, koľko tam toho textu bude. Čiže to už vás vôbec netrápi, že potrebuje mať čiaru dlhšiu, kratšiu, ona sa automaticky bude predĺžovať. Ale mne zmizli toto som mala, toto je prvý stĺpec a bude aj druhý, tretia, to sa mi všetko toto posúva. Keď ste tam začali písať niekde medzi tým? No, asi. To je v poriadku. To teraz nevadí, aký je ten text, len aby sme vedeli si tie stĺpce nastaviť. No, dobre. Dobre, takže... Máme ďalšiu funkciu prebratu a to máme teda stĺpce.